Toto máme. Teraz ideme spraviť skúšku na GD 400, to je silnejší stroj. Pardon. Natáčam. Môžem? Áno. Takže dodrvilo to. Tuto bola Fi 6 sito. Takže je to moc jemnejšie. Keď to porovnáme s tou, tento stroj to mal o moc jednoduchšie a rýchlejšie spravené. Je to silnejší stroj ako táto 1840, ale dosť podstatná vec je, že my sme mali teraz vlhký molitán, takže na tejto to nešlo tak plynulo, ale keď sme mali, prvá skúška drvenia prebehla so suchým molitánom a to išlo výborne, žiadny zádrhel tam nebol.